kaviárni sedí tichý muž, číta si knihu, v hlave kruh myšlienok vír, čo rieši svet, aj keď len kávičku dopil hneď. Vedľa zas žena s úsmevom hrá dámu šachy s prehľadom. V hlave má čísla, vzorce, sen, jej IQ svietí ako zen. Hej, my sme mensania v tichu aj v dáve, v hlavách nám plávajú myšlienky hravé. Logika či kvantová fyzika, IQ nad mrakmi srdca sa dotýka. V hádankách, kvízoch sme doma zas, každý to vie, už nie je to špás. Riešime klamy, kódy aj vety a v debate nachádzame svety. Nie sme len čísla, zda neklame, geniálni, možno rady sa hráme. Chceme byť užitoční, ľudskí aj hraví, a keď ty tiež, vítaj medzi nami. Hej, my sme mensania v tichu aj v dáve, v hlavách nám plávajú myšlienky hravé. Logika, humor a vnímanie, IQ nad mrakmi, v ňom poznanie. Ak cítiš, že kráčaš trochu sám, no tvoja myseľ vie, kde je chrám. Mensa je miestom, kde žiaria svety, kde pravda s láskou kráčajú vety. Hej, my sme mensania v tichu aj v dáve, v hlavách nám plávajú myšlienky hravé. Logika, humor a vnímanie, IQ nad mrakmi, v ňom poznanie. Ak cítiš, že kráčaš trochu sám, no tvoja myseľ vie, kde je chrám. Mensa je miestom, kde žiaria svety, kde pravda s láskou